Všetkých vás opäť pekne pozdravujem. V dnešnom videu by som sa chcela venovať téme tzv. Neopomenuteľných dedičov. Uvažovali ste niekedy nad tým, že by ste svoj majetok odkázali len niektorému zo svojich detí alebo prípadne osobám mimo rodiny? Urobiť to môžete, lebo zákon pripúšťa voľnosť pri vyhotovovaní závetu, má to však svoje ale. Táto voľnosť pri spísaní závetu je obmedzená, a to na ochranu neopomenuteľných dedičov, keďže zákon jasne stanovuje, že maloletým potomkom sa musí dostať aspoň toľko, koľko robí ich dedický podiel zo zákona, a plnoletým potomkom aspoň toľko, koľko robí 1/2 ich dedického podielu zo zákona. Pokiaľ závet tomuto pravidlu odporuje, je v tejto časti neplatný, v prípade, že nedošlo k platnému vydedeniu uvedených potomkov. Z toho teda vyplýva, že poručiteľ svojich potomkov z vlastnej vôle nemôže úplne opomenúť. Ak poručiteľ chce svojho potomka z dedenia vylúčiť, musí tak urobiť prostredníctvom listiny o vydedení, v ktorej uvedie konkrétny a zákonom prípustný dôvod vydedenia. Vydedenie z iných než zákonom taxatívne ustanovených dôvodov je neplatné. Medzi prípustné dôvody vydedenia patria tieto prípady. Ak potomok v rozpore s dobrými mravmi neposkytol poručiteľovi potrebnú pomoc v chorobe, v starobe alebo v iných závažných prípadoch, ak o poručiteľa trvalo neprejavuje opravdivý záujem, ktorý by ako potomok mal prejavovať, ak trvalo vedie neusporiadaný život, alebo ak bol odsúdený pre úmyselný trestný čin na trest odňatia slobody v trvaní najmenej 1 roka. Z formulácie vyššie uvedených dôvodov vydedenia vyplýva, že na ich základe možno postihnúť celkom široký okruh negatívnych skutočností existujúcich vo vzťahu poručiteľa a potomka. Skutočný dôvod však musí byť skutkovo preukázaný a v čase spísania listiny o vydedení musí aj reálne existovať. Nestačí teda len všeobecné tvrdenie poručiteľa. Pokiaľ poručiteľ výslovne v listine o vydedení nestanoví inak, vylučuje z dedenia len svojho potomka, preto jeho podiel prechádza na vnukov, vnučky poručiteľa. V prípade, ak chce poručiteľ vylúčiť z dedenia aj potomkov svojho vydedeného potomka, prípadne aj právnukov a právnučky, musí v listine o vydedení uviesť, že sa vydedenie vzťahuje aj na tieto osoby. Na vydedenie týchto ďalších osôb sa nevyžaduje samostatná existencia dôvodu na ich vydedenie, postačuje, ak existuje dôvod pre potomka poručiteľa. Ak listina o vydedení nespĺňa zákonné náležitosti, neopomenuteľný dedič sa môže domáhať ochrany svojho práva na súde a v lehote určenej notárom ako súdnym komisárom má právo podať žalobu na určenie, či boli dané dôvody na jeho vydedenia tak, ako boli uvedené v listine o vydedení. Dôkazné bremeno nesie vydedený potomok, ktorý musí preukázať, že skutkové dôvody uvedené v listine o vydedení neboli pravdivé alebo v čase jej spísania neexistovali. Ak takáto žaloba v notárom určenej lehote nebude podaná, vydedenie sa stane platným. V tejto súvislosti chcem ešte dodať, že nededí aj ten, kto sa dopustil úmyselného trestného činu proti poručiteľovi, jeho manželovi, deťom alebo rodičom, alebo zavrhnutia hodného konania proti prejavu poručiteľovej poslednej vôle. Tento dedič však môže dediť, ak mu poručiteľ tento čin odpustil. Dúfam, že v tejto téme máte teraz trošku jasnejšie. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás v ďalších videách.